Už nikdy viac nesprav túto chybu. Alebo ako klientovi významne vylepšiť náladu. Volá mi chlapík ZYX. Pán Tocimák, sledujem vás na TikToku a chcel by som vás poprosiť, či by ste mi pomohli s predajom mojej nehnuteľnosti. Bytu, umenom. Predáva si to sám spolu s jednou realitnou kanceláriou. No, ale aby som troška zoštíhlil, teda vlastne nepreomáčkoval tento môj dialog, vlastne monológ, čo stálo čierne na bielom v papieroch od realitnej kancelárie? Áno, tušíte správne. Ináč by toto videjko nevzniklo. Samozrejme, výhradné zastúpenie na dobu neurčitú ako bonus. Co je psáno, to je dáno. Pán ZYX. Takto ste to zrejme chceli. A toto teda nie. Takto som to nechcel. Z pána klienta vyliezlo a mydlil za právnikom. Čo dodať na záver? Podpisujte len to, čo mu rozumiete, to, čo vám bolo podrobne vysvetlené. Ide predsa o váš majetok a o vaše peniaze.